Takže dámy a pánové, já vás tady vítám u dalšího dílu, už 8. dílu podcastu Dobrá fotografia. Partnerom tohoto podcastu je Studio 2, kde se tady nacházíme u nás na Hračku. A mám tu dneska velmi zajímavého hosta, tady celebritu bych povedal až. A to nie. Tady mistr Brichta. A je to skvělý fotograf, já ho sleduju, jeho tvorbu a je to velká inspirace pro mě. Tak konečne viem, kto je ten jeden človek, čo to pozerá. Že jo? Konečne som to zistil. Ja vždycky rozmýšľam, že kto je ten jeden človek, čo vidí tú fotku a to video. Tak už konečne viem. Tak jako sleduju, nebo sa sleduju. Ale zkus aspoň, jako nemyslím, že tě ještě nikdo nezná, ale náhodou, kdyby náhodou tě nikdo neznal, tak zkus povedať, že kdo si, čo si, jak si. Tak podľa mňa väčšina ľudí nepozná, lebo však väčšinou vidí iba ten Instagram a tak ja som Peťo. Som fotograf, ja sa tomuto venujem už 19 rokov komerčne, čiže 19 rokov má živý fotografia, fotím, ja neviem, asi odkedy som u otca našiel fotoaparát, začal som ho kradnúť, tedy ešte boli na filmy, takže naši boli veľmi nadšení, keď som vždycky vysokal celý film veľmi rýchlo. A potom vlastne taký nejaký plynulý prechod na ten digitál a teda dneska v dnešnej dobe je to také, že venujem sa už iba ako keby B2B segmentu, čiže business to business, čiže mojimi klientami sú veľké firmy, nadnárodné korporáty, kde robíme vlastne primárne eventovú fotografiu, čiže konferencie, také tie nudné veci, keď to tak nazvem. Pre mňa teda zaujímavé, ale akože nie je to také, že fancy. A potom nejaké business portréty, reklamné kampane. Sem tam už som začal zabrdať do videa tým, že s Miškom Barokom sedím v kancelárii, takže jemu som začal tak pomaly krádnuť robotu, lebo klienti to chcú. Áno, bohužiaľ, tá doba sa posúva a tí ľudí chtějí video posúva viac. Sa to a vieš, a keď máš nejakú konferenciu, kde máš 4 speakerov celý deň, vieš, tak čo tam budeš ako fotograf sedieť? Tam sa nic nedieje, to nasvakáš za hodinu, že jo. Aj tak potrebuješ 10 záberov, vieš? No, čiže už začneš potom aj video robiť, tak už je to také, že už aj do toho človek musí zabrdať tak prirodzene. No jasne. Takže tomu sa teraz tak nejako venujem, no tak Bohu vďaka, mám to šťastie, že ma to živí. Proto tu sedíš? Aha, ja som myslel, že tu niečo dávate zadarmo. Zatím ešte ne, ale možno to bude. Dobre, tak do budúcna. Protože, jak jsem říkal, tento podcast jsme si povedali už v zákulisí, že vlastně chci dělat trošku podporu tej komunity, lebo vidím, že ty fotografové jako takový některý třeba ztrácejí už tu naději nebo nechali toho focení, protože nevidí jak dál, nevidí jak se prosadit, nevidí, že co dělají špatně a tak. Takže jsem začal s tímto podcastem tak, aby jsme se jako navzájem podpořili, protože já vždycky říkám, že jenom amatéři si konkurujou, profíci si pomáhají. Ja som tomto potom, akože preto aj napríklad robím tie YouTube videá, akože teda už viem, kto ich jeden pozerá, ale aj, vieš, keď som sa niekým rozprával, že prečo to robím, prečo tomu dávaš toľko času, tak ja to beriem stále tak, že ja keď som začínal, tak mi to extrémne chýbalo. Lebo fakt, že tých 20 rokov dozadu plus si mal jednu knihu, vtedy bol tuším iba jedna z predajňa, aj tu si musel objednať tú knihu zo zahraničia, zaplatiť im plnú zálohu a o 3 mesiace si dúfal, že ti dojde, ja neviem, či pošta alebo mail vtedy ešte, že proste máte to tam a môžete si to prísť vyzdvihnúť. A ak to dneska presne tým mladým alebo začínajúcim fotografom komukoľvek pomôže, tak ja stále hovorím, že ak to pomôže čo len jednej osobe, tak to, čo som urobil, má zmysel. A vo fotografii je to extrémne málo. A tak ako aj ty si povedal, že proste tí ľudia si nekonkurujú. To sú všetko kolegovia. Pre mňa nechcem teraz nieť akože namyslenie, pre mňa to nie je konkurencia. Pre mňa sú to kamaráti, ja doprajem, aby mi napríklad nejakého klienta kľudne prevzal iný fotograf. No, on príde s iným pohľadom, s iným know-how, s inými myšlienkami a vo výsledku najdôležitejšie, aby ten klient dostal to, čo potrebuje. No, my sme tí dodávateľa tej služby iba. Áno, presne tak. Ako, naprosto s tebou souhlasím a ty videa, co robíš, to je velmi záslužná věc. Já jsem začínal a ty, když jsi začal, jako 19 rokov si říkal? 19, no, hej, 19. Tak ty, když jsi začal už komerčně 19 rokov zpátky, začal fotit komerčně, tak já jsem zhruba tak začínal. A já jsem neměl ani internet na to, abych se to naučil, takže já jsem 3 roky fotil s tím, že jsem nevěděl, co to je RAW. Protože jsem nevěděl jsem jak. Ja som minule zistil, že neviem, čo som mal nastavené vo foťaku a teraz som zistil, čo to je. Lebo som si niečo potreboval naštudovať. Nejaká úplná maličkosť, vieš, akože nič. Ale to je presne to, že kedysi, proste ty si nemal internet, že YouTube vznikol 2010. No bol v plenkách, když som začínal fotiť. No ja keď som začínal fotiť, neexistoval. No. Proste neexistoval YouTube, vieš, a knihy si mal, že 2 knihy o fotografii, ktoré si fakt musel objednať, lebo tie nedržali skladom.
No. A tam si mal od nich zo pár vecí napísaných. Ja som nevedel, že robí ohnisková vzdialenosť. Ja som proste že pozumujem s tým. Servo versus one shot, sa to pozerám, že čo to je za nastavenie, že pre Boha, že čo to chce byť. Jaký servo? No. Ja to má servo? No, presne, vieš, a že dobre, servo, však to, dobre, otec niečo hovoril o nejakom serve na aute, to asi nebude to isté. Tak ideš pokusom omylom, vieš, a proste toto je, že za mňa strašne veľa, podľa mňa tých mladých ľudí to bolo takých strátených, že vyskúšaš, nevidie to, a to vzdalo aj podľa mňa obrovských talentov. A aj to je ten dôvod, prečo proste som chcel robiť ten YouTube, prečo to vzdelávanie, že aby tie talenty sa na to nevykašľali, lebo dneska si nemyslím, že už je tá doba, že musíš robiť to, čo ti zarobí, ako už podľa mňa sme v tej dobe, kde môžeš robiť to, čo ťa baví a dokážeš si tým zarobiť. To je absolútne najlepší varianta. Za mňa je to ideálne, lebo ty chceš napredovať, ale tá doba už není 90. roky alebo komunizmus, že máš dneska už možnosť nie byť celý život v jednej robote, ktorá ťa nebaví, ale už vďaka internetu, vďaka cestovaniu, vďaka tým príležitostiam aj iným potrebám ľudí dokážeš zarobiť tým, čo ťa baví. No jasne. A to je na tom najlepší. Akože to si môžeme říct, že to je tak 3% lidí na světě, co dělá, co je baví a ještě je to živý. Že? No, takže buďme rádi, že patríme medzi nich. Ano, já právě tímto chci docílit, aby těch procent bylo viacej. Presne, no. Aby ty šikovní fotografové, co se chtějí prosadit a nevědí jako, tak že jim trošku pomoct tím teda, že aspoň budou vědět, že koho se opýtať, lebo těch videí a naopak třeba těch for, co máš na internetu a na Facebooku a na Instagrame a nevím co, tak je strašně veľa a když jsem čet ty rady těch lidí, tak mi bylo špatně. Extrémně špatně. Vieš čo, ja zhodou okolností mám suseda, tiež profesionálneho fotografa, ale on fotí primárne motošport. Počkej, kdo? Peter Pivovarči. On na Slovensku nefotí toho veľa. A ten mi vždycky povedal, ešte keď som začínal veľa rokov dozadu, tak mi tak hovoril, že na for ani nechoď. Lebo tam ti budú radiť ľudia, ktorí sa do toho absolútne nevyznajú a budú ťa presviečať, že on to niekde čítal, takže toto je pravda. Proste, ak sa chceš niekoho spýtať, otvor si jeho portfólio, ak je fakt dobrý ten človek, mu nápiš. Presne. Mne napríklad fotíš auta, poznáš to, mne odpísal Vlado Rys. OK. Čo je oficiálny fotograf Formuly 1 pre Red Bull. To je absolútna topka, hej. Áno, čakal som na tú odpoveď pol roka. Ale odpísal mi takýto človek, vieš. Samovidič zo Slovenska tiež, úžasný fotograf. On fotí, teraz sa dal na jachty. On brutálny fotograf pre Red Bull a proste tiež niečo som sa lámal s tým, som mu napísal. O 2 mesiace takáto odpoveď na Instagrame dlhá, kde mi vysvetlil tú problematiku, čo som sa ho pýtal. Úplne zlatý človek. Občas mi ešte lajky nejakú storku. Pozor na to. No, takže akože, vieš, to vždycky také srdiečko, že dobre. On to vidí. On to videl a im sa to páčilo, daj like. Jo, akože áno. Taky se vždycky těším, když někdo akože klikne na nějakou fotku a že super. A trápíš se s tím 2 dny a potom je 2 Za 1000 sekundy, že like, čau. Scrollujem, ťuk, scrollujem a ty tam za tím kompem, že jo. Takže ano, ta doba se strašně změnila. Za tu dobu, co vlastně ta fotka existuje, tak to je extrémní rozdíl. Jakože dneska, když člověk se začít fotit, tak má právě, že neříkám, že až moc, ale těch informací, co dneska má ten člověk přístup, je tolko, že v tom máš ještě větší bordel, než aby to bylo užitek. No, ja keď som začal študovať vysokú školu, ja som oficiálne vyštudovaný aplikovaný informatik. Ja mám STUčku a ja keď som začínal v prvom ročníku, tak nám rával náš tedy dekán na tom úvodnom slove, keď nás privítal všetkých, že máte dneska super obdobie, ja som musel ísť do knižnice, tam si to naštudovať v tej jednej knihe, vy prídete, dáte to do internetov, to vám dá tú správnu odpoveď za 3 sekundy. No. Keď som končil, tak prišťastný, že ja vám vôbec nezavidím. Vy prídete, dáte to do internetov, tam je milión blbostí a nakoniec idete do tej knižnice, daj si ten overený zdroj. Takže... Bereš mi myšlenku úplně, přesně tak se cítím a já v dnešní době, že ty lidi, když něco potřebují vědět, tak dostanou milión odpovědí na úplně banalitu. Problém je to, že veľakrát tie odpovede nie sú korektné. No, vôbec. Vieš, hlavne keď si otvoríš YouTube. No tak... Ja nehovorím, že sa ti nemôže meniť názor, vieš, že... Ale vždycky musíš tak trošku selektovat, že neříkám, že všechny videa jsou špatný, ale z každého videa je část správně. Ale teďka ty si tu část najdi. Ale teraz nevieš, ktorá je časť správna a ktorá je nesprávna. No však to říkám, najdi si tu část, která je správně a potom ti do dalšího videa a zase si vycucni tu informaci, kterou potřebuješ a prostě a zbytek
toho videa je balast, ale že úplný balast. Vieš, mne nevadí, že tam nejaká balast, nejaká vata, ale ak je tam niečo, že ty si začneš učiť a získaš nejaký zlý návyk. Lebo si to niekde dočítal, niekde si to počul. No a teraz, kto ti povie, že to je zlý návyk? Kto ti povie, že to je zlé? Já. Lebo vždycky, když vidím nějakýho fotografa na akci a říkám, ty si jako myslíš, že manuál z tebe udělá lepšího fotografa? No neudělá. Akože příklad, hej? Jako... Skôr by som to, akože dobré, že manuál fotoaparát, ale vieš, že svietenie, white balance, no to taky, komunikácia s ľuďmi a takéto, že no. Příklad, hej, akože veľa ľudí má veľa vecí špatne nastavených, akože víš co, napríklad, když ja fotím väčšinou vonku na akcích, kde máš, ideš z tmy do světla, protože jednu sekundu seš v pitu, kde je tma. Áno. Vylezeš von a tam je 12-hodinový sluníčko, prostě poledne, tak jakože sorry, ale na manuál bych to nesíhal. Akože dneska je to jednoduchšie, lebo už máš tie elektronické hľadačiky, kde máš tu simuláciu expozície ale víš, na zrkadlovke. Ja som zrkadlovkové. Zrkadlovka vonku, AVčko úplne v pohode v lete, presne, keď takto behám. Presne. Ja manuál, akože keď som napríklad festivaly fotil, tak manuál išiel, až keď zapadlo slnko a išiel som na stage. Áno, to je správne. Kde tie podmienky boli tak zlé, že tam by sa ten automat zbláznil. To by se úplně zbláznil. Tam ta metrika, co se týče měření expozice, tam to lítá strašným způsobem, jakože to je úplně. Ale právě, že když si vonku, teda jsem fotil jednu akciu a ta byla, že pod mostom a potom na nábřeží. Jakože to jsou extrémní rozdíly, ne? Takže prostě, jako když jsem vonku, tak primárně je priorita clony, nastavím si clonu, jakou chcem a čas si to dopočítá. Hotovo. Tak, presne. A iba ho koriguješ. No jasně, jenom koriguju, když tam EVčko dáš plus minus, když potřebuješ tmavší, světlejší fotku, tak si jenom ťuknu světlejší, ťuknu tmavší, hotovo. Ale nepřemýšlíš nad tím, jako nad tím nastavením toho foťáku. Ho, ale nemusíš nad tým až toľko. Hlavne mne sa napríklad stalo, keď sme fotili Wings for Life, že my sme to fotili z idúcej motorky. Ježišmá, to teraz som fotil. No, ja som mal motorkára, ja som bol obratený, aby som mohol fotiť bežcov. No. A vieš, a teraz ideš po most, ideš na most, neviem čo všetko, to sa tak mení. Nemáš čas vôbec na to reagovať. Ale hlavne nestihneš, lebo ty potrebuješ ten jeden moment. No jasne. A takže nikoho nezaujíma, že či si to mal na manuále, ich zaujíma, či máš ten moment, tú emóciu, proste ten moment zachytený. No. Aj mi je jedno, či to je proste manuál, alebo AVčko, alebo či tam máš manuálne sklo, z ktorých si zahrajkal 4 hodiny, aby si to mal ostré. Presne. Oni chcú musíš ten moment. odevzdať tú robotu. Tak. A to je základ. Jakože áno. Presne, jak ty říkáš, že tam nemáš čas vůbec přemýšlet nad tím, že jaký máš aktuální nastavení, musíš mít takový, který ti vyhovuje a soustředíš se na to, co fotíš, a ne jak máš nastavený stroj. Presne. A to strašně pomáhá ta dnešní technika, lebo jednak jsou tam dobrý měření expozice, že to nemáš přepálený, jsou tam ochrany vůči tomu a tak dále. Čiže je to o dost jednodušší. Dneska ty autofokusy, ježišmarja, auta, baráky, letadla, ja nevím co. Dneska si už predvolíš, hej? No. To sa mi stalo teraz, boli sme fotiť kone, tak som si prepol na tie zvieratka. No. A potom som deň na to išiel fotiť konferentu, že mi to stále ostrí na oči. Počúvaj, mne trvalo polku konferencie, keď som si uvedomil. Že aha, to nejsou zvířata. Že je to tam niečo iné repnuté. Ale akože možno bych o tom polemizoval. To hej, ale akože zase na druhú stranu, povieme, táto technika a to, že máš toho toľko, tým ľuďom zamotá hlavu. Extrémne. Lebo ja som mal teraz jedného kamaráta, ktorý proste prišiel, že a toto nemám a tamto nemám. Zrejme, kámo, máš 6D a R5. Ty máš brutálne mašiny, ty čo riešiš? Vieš, ale kebyže mám toto, rob s tým, čo máš. No. Proste strašne veľa, aj tým, že máš tie možnosti, oni vidia všelijaké YouTube a fora. Potom prídu influenceri ako Mišo Baro, ktorý každý deň odfotí nejakú inú storku s iným objektívom. Ano. To, že má databázu tých fotiek starých, to je druhá vec, hej. Ale proste on to tam zahltí a ty máš pocit, že keď chcem robiť videá ako Mišo, tak proste musím mať bambilion objektívov. Kameru za 10 litrov, objektív za dalších 5. Presne, že keď chcem mať fotky ako Peťo, tak musím mať 1/2 sklo a pritom ja ani nemám 1/2 sklo, ja mám stále požičané. No. Akorát ho občas dáva na tú fotku. To dobre vyzerá, vieš? Akože my máme 1/2 sklo v našem studiu, ale tak akože je to jenom taková ta, víš, já vždycky říkám, že lidi tam, když jsem na akciách a různých akcích, kde je víc fotografů a tak nějak se zakecáme, ne? A potom takový ty, já tomu říkám kindersáci, víš, přijdou, ne? A že a ty máš 1/4 sklo a ty máš 1/8. A říkám, a co, jakože to si mám kvůli tobě koupit 1/4 nebo 1/2? To je takový to je taká ta, že ono to je takový, že já chci 1/2, ale klient ti to nezaplatí, že máš 1/2. Že víš, ten rozdíl tam není tak podstatný mezi 1/4 a 1/2, že by ti to zaplatil. Je zanedbateľný. Úplně zanedbateľný. Akože... A to je taká 1/4, že to je taky vždycky takový to, že já chci.
Ale akože aj tu potrebujem. 1.2, že ja chcem. No, Mám klientov, ktorí sú ochotní si priplatiť za ty kvalitu. si inde. Hej. Ty si inde. Ja mám ísť preč, hej? Ty už si trošku niekde Nie, inde. akože mám zo pár klientov. Dobre, ale koľko ich je, víš? Zanedbateľný počet. Presne. 90% by mi stačilo nejaké 2.8 sklo, Presne. zoom a som vybavený. To No už, a to je ono. tá A to je 1.2 ono. je pre mňa. Tak. Vieš, že chcem mať ten iný záber. To som presne myslel, že to chceš. No, akože tí klienti, áno, im sa páčia tie 1.2 zábery, lebo proste krásne rozmazané pozadie z eventov a neviem čo všetko, vyzerá to luxus. Mne sa to páči. Zoberieš 72 stovku, dáš to na 200 a máš to isté. No, väčšinou sa už vieš, keď máš krátku miestnosť, už sa nezmestíš. To nezmestíš, no. Ale akože väčšinou to chceme my, no. Áno. Ale zase, vieš, aj ty sa chceš posúvať. Akože Nemôžeš áno. všetko fotiť na kyťák. No to ne, Takže- to som nikdy nemiel. Ja som mal, a to bol veľmi dobrý objektív. Fakt, tej. 1855. Počkej, tá 1855? Tá, to je veľmi dobré sklo podľa mňa. Odkedy som ho používal, ani jeden papier zo stola mi neodletel. Závaží. Ale Áno, na začiatok, akože, těžitko dobrý. na začiatok super, hej, akože voči Počkej, tomu ale nemôžem těžitko je to povedať. špatný, lebo to je lehký objektiv. Á, to vydrží na tie 2 papiere, a tie 3 faktúry. Však to má 20 deka. Ja neviem, koľko to má, ale akože na štart je to super. Ja chápem, prečo to aj Canon urobil, alebo Nikon a všetci, že robí tento rozsah. Všichni mají 1855. Je to Stojí takové, to nič? No stojí to nič. Keď to rozbiješ, tak si kúpiš nový, alebo ti ho niekto daruje, alebo sa ho chceš Stojí baviť. 20. A na ten, aby si zistil, že čo chceš fotiť, Akože za mňa najdeš si tím, akože ten rozsah tam je ideální, lebo to je v No. přepočte 2470 zhruba, Tak, cca. CCAčko a na APS musíš přepočítávat, takže tam je to 1855, tak je to 2870. Moc něco ťažká takovýho, matematika teraz ráno. Akože v pohodě, ale najdeš si tam, že padina se mi líbí, tak si dám padinu no. a zjistíš, že to používáš nejvíc, potom koukneš do listu na Lightroomu a vidíš, který ohnisko používáš nejvíc a podle toho si můžeš vybrat pevný sklo. To sú tí ľudia, čo používa Lightroom, dobre. Co ti vadí na Lightroomu? Mám ísť chronologicky, alebo abecedne, alebo... Dobre, co máš ty? Ja používam Capture One už niekoľko rokov. Akože mal som Capture One, mám ho aj v kompu, ale jak som si nezvyk. Iné zmýšľanie za tým musíš hľadať ako za Adobom. Mne na Lightroome extrémne vadilo ten tethering, že stále, neviem ako teraz. Kedysi dozadu to padalo non-stop. Vôbec. Že mne to vadilo a plus ten katalógový systém, že keď máš naozaj, že čo viem, ja mám 8-9 fotení týždenne a ten katalógový systém mi nevyhovuje. OK. Že ja si robím ako keby kvázi novú session na každé jedno fotenie, dorobím, hodím to na exterňak. OK. Čiže v tomto som, akože viacej mi to vyhovuje a plus ten tethering je tam akože vykopneš kábel, vymeníš objektív, vymeníš baterku, naskočí okamžite naspäť. Tak teraz ten problém absolútne není. Bolo 10 rokov dozadu, Tak to Lightroom bolo- sa rozhodol zamrznúť z ničoho nič Áno, a tak musel si reštartovať celý počítač, to je aby 10 ti rokov išiel. dozadu, akože teraz už to máš trošku inde. Ale tak ja už som sa naučil na Capture. Ja neříkám, že musíš jít na Lightroom, v žádném případě Capture One je skvělý, jakože některý ty, to je taká, že Lightroom je takový, že potřebuješ rychlo upravit nějaké věci, hodíš to na synchro a prostě jdeš, hej, taká je to reportážka. A když se s tím chceš šťourat, tak to je taká, ten Capture One je taká laboratoř na fotky. Že on je velmi podrobný, on je, v některých věcích je fakt je lepší jak Lightroom. No má tam strašne veľa tých šupatok, Veľa. výrazne viacej. Výrazně viacej. Výrazne viacej a výrazne viacej možností, ale zase akože my máme že klávesové skrátky, to znamená, akože ja väčšinou upravujem fotky tak, že sa myše nedotknem. No jasně. Eventové. Že ja dokážem vygenerovať, že včera som fotil event, za 2 hodiny som mal celé fotky hotové. Bez toho by som sa dotkol myši, v momente, ak som teda načítal už galériu. No jasně. Že už viem ísť cez klávesové skrátky, OK. okrem orezávania, alebo som ešte nenašiel tú klávesovú skrátku, ako to rezať s klávesou, ale mne, čo sa tam najviac páči, je práve tá správa farieb, lebo Lightroom nevadí to, že má tam ten automatický Adobe Standard Color Profil. Dá se to vypnout. No, ale musíš to vypínať, vieš, že to je... Tak je to nastavení katalógu, nastavíš raz a jdeš. No, ale keď urobíš nový katalóg, ideš zase na novo a zase na novo a zase na novo, vieš. Capture má v tomto tak, že automaticky ti načíta profil daného fotoaparátu, čím pádom ja, keď idem 4 foťaky súčasne, Áno. rozdielne, tak on si ku každému dá a ja musím až ísť do EXIFu pozrieť, že na ktorý foťak je to odfotené. Že Okay. tie farby sú konštantné naprieč celým spektrom. Jasně, tak Že- hovorím, každý máme No. ten systém svůj, já jsem se naučil na ten Lightroom a už víš, že když potřebuješ rychle odezdat nějakou zakázku, tak těžko se teďka budu učit z Capture One a lidi budou čekat týden na to, než dostanou fotky. Ako, Starého psa novým kúskom nenaučíš, vieš. Áno. Ja sa tiež nenaučím už na Lightroom. přesně tak, přesně Už som tak. proste na to Takže zvyknutý.
kdybyste někdo chtěl přejít nebo zkusit něco lepšího než je Lightroom, tak to je Capture One, za mě je taky lepší než Lightroom, jakože, tak tady ten člověk s tím umí, tak kdybyste mu chtěli napsat, tak mu napište, jo. Ale to akože, ja, aby som to akože dal na pravú mieru, podľa mňa aj v Lightroome sú lepšie veci ako v Capture. Například? No ten remove tool my nemáme. Ale zase máš třeba to AIčkový ořezávání. To, viděl jsi teda novou funkci toho Capture? Ja viem, ja to mám, to je super, hlavne keď robíš produkty. No, že nastavíš si a ono ti to áno. Akože to je super, to se mi líbilo. líbilo. My už máme plné retušovanie. Okay. Čiže ja zoberiem ksicht, ja nadravom retušujem. Čiže ja si nastavím základné veci ako retušovanie, že odstranenie tmavých kruhov pod očami, doostrenie, zjednotenie pletí, contouring a skopírujem to na všetky úpravy rovnako. To Lightroom umí taky. Ne tak dobře, jako to má Capture One, ale umí. Už ty už z toho udělali takový poloviční Photoshop. Tam máš normálně masky, vrstvy, všecko. To máš tiež, ale tu máš priamo jeden tool iba na retuš. OK. A ty si vlastne tie nastavenie vieš kopírovať, že on si rozpozná tvár a skopíruje tie isté nastavenia. To umí Lightroom taky. A takže, ale nedlho. No, my to máme tiež možno pol roka, rok. No, to zhruba tak rovnako. Akože ja myslím, že si akože ty funkce ako naskakujú tak nejak současne. Jeden vymyslí druhý, no, jasne, máš s foťakmi, vieš. Občas to má prvý ten, občas to má prvý druhý a prostě se jenom doplňují. Akože ty systémy jako obidva jsou konkurenční a jsou obidvě na nejlepší úrovni, co existuje. Jakože za mě jsou to dva nejpoužívanější systémy, možno 3, které jsou, co se týče úpravy fotek, víš, že co lidi používají nejvíc. Rozmýšľam, čo je tretí, potom ešte viem, že Bridge občas ľudia používajú. Bridge? No. Co to je? Camera Raw, klasické. Ja myslíš to, co je s Photoshopem ešte, akože, ale to je Bridge jenom na správu fotek. Ale tam je editovať v tom. Ne, a veľmi dobre. Tam sú skoro tie isté funkcie, čo v Lightroome. No, jako ono to běží na stejným engineu, takže to je jedno. Ale Bridge, víš co, ne, to jsem si nezvyk. Ale třeba ty, co mají Nikony, tak hodně používají ten nikoniácký software, který funguje zhruba rovnako jako Lightroom, ale je dělaný přímo na Nikony, takže z toho dostaneš víc. Víš, že je dělaný přímo na ten čip, který tam máš, že to je originál software. Takže poznám se s chalami z Nikonu a prostě robí tam, ale samozřejmě robí i v Lightroomu, když potřebují nějaký hardkorový úpravy a tak dále, tak jdou Photoshop, Lightroom. Ale také ty základné edity, prostě si to hodí do toho nikoniáckého a jdeš. Určitě má Canon něco takového. Canon má DPPčko, Canon Digital Photo Professional, to isté. Akože v Nikone to tuším NX alebo niečo tak sa to NX Studio. No. NX Studio, no. Same but different. No jasně, ale je to isté, hej. Ale také na ty základní úpravy ti to stačí taky. Ja som prvé roky komerčné roboty robil na tom kanoniackom softveri zadarmo. Proste, ja som nevedel, čo je Lightroom, že to niečo také existuje, vieš, že proste vtedy to boli tie... Ty si tedy musel kúpiť tú hardcopy. Áno. Vieš, že ty si platili jednorazovú licenciu, čo keď začínaš, to je, že bambilión peňazí. Áno. Takže to si skúšal nejako zháňať, tak potajme. Nebudeme říkať odkiaľ, že? Všetci vieme ako. Takže ja som napríklad preto robil na tom kanoniackom softvere, lebo bol free. No, na tie začiatky to stačilo, potom som proste postupne prešiel na iné. Ja som aj ten Bridge používal, za mňa je to super software. Okay. A potom teda som prešiel na ten plnohodnotný Capture One, lebo proste Lightroom mi vadil, keď som išiel multicam a tak ďalej a tak ďalej. Mal nejaké, ale to bolo 10 rokov dozadu tie obmedzenia. Tak tam je dobrý v tom, že ten Capture One vlastně vlastní Phase One, čiže oni si ho robili hlavně na ten svůj foťák, takže jakmile robíš systém už pro ten foťák, který existuje a ty proto potřebuješ systém, který by dobře zpracovával ty fotky, tak je jasný, že tam už je trošku ten lepší vývoj, lebo komunikuješ s tou kamerou a víš, co potřebuješ. Když to Lightroom foťáky nevyrábíš, jo. A ja, že by bolo zaujímavé, keby Adobe robí foťák. No, to neviem. Bol by drahý, bol by to subscription model. Subscribe, tu a tento foťák každý mesiac zaplatíte 500 eur. Zaplatíš, zaplatil si. A musíš mať pripojenie a bude ti brať kredity, ako teraz máš pri Generative AI. Ježiš, to mě tak nasralo. Ježiš, sorry, že to říkám takto, ale akože ten novej, že kupte si Lightroom, Photoshop, to bylo toho plný YouTube, že kupte si ho teď, nebo vám nastaví kredity špatně, a nebo tam nebudete mít žádný. To bylo, že ty původní, to jsem že ty starší uživatelé dostanou kredity lepší než ty noví uživatelé. Aha, Ale není tomu tak, aspoň co jsem viděl já. Ja neviem, ja mám ten Master Collection, lebo ja potrebujem aj Premiéru. No, jasne. A minule som zistil, že tam je nejaké kredity. Aha, koľko ich máš, 3000? Tuším 4000. No, nebo 4000. Ale že som ich neminul nikdy. Ja mám 250. To sa dá akože nastaviť si úroveň? Ne, to máš, ja mám fotografické, ja mám iba foto. Takže ja mám Lightroom mobile a Photoshop. OK. A dostal jsem 250 nebo 300 kreditov, já koukám, že prosím.
OK, lebo ja som to nikdy akože nedokážem to minúť a to som dala manželke prístup do Lightroomu mobilu, že odstráňuj si čo chceš. Tam neviem, či ty kredity padajú. Padá to. Keď chceš niečo odstraňovať, tak to papa kredity, ale nejak som sa nedostal viacej, že by som potreboval viac ako 200 mesačne. Tak akože ja to moc nepoužívam, takže ja idem úpravy a tak, akože snažím sa bez toho, lebo je tam jeden problém v tom, že když fotíš na vysoké rozlišení, tak ty AIčkový úpravy mají malé rozlišení, je to strašne vidieť. No, treba updateovať. Mám updaty. Lebo ja som teraz, však ja mám R5, tam má 45 a retušoval som s tým produkty. A v Lightroome áno. Vo Photoshope? Vo Photoshope? Som retušoval produkty. Nedávam to Generative Fill, ale dávam to, že Remove. To je iné. Ale to tiež papa kredity. Papa to kredity? Fakt to papa, že to papa kredity. Remove tu papa kredity? Hej, keď si označíš hlasom a dáš remove, tak to papa kredity. A akože zanedbateľné množstvo, hej. Ale akože ono to tam nejak prepočítavajú, že vzhľadom na veľkosť a neviem čo. Ja som si písal s podporou. Okay. Že vzhľadom na veľkosť a podľa toho, čo dávaš generovať a či to musí generovať, že oni majú na to nejaký brutálny vzorec. Ale sú to zanedbateľné hodnoty. Nemôžu nás nechať kreatívne robiť robotu a neomezovať. Však ale oni chcú peňažky. No jasne, že chcú peňažky, no ale tak toto je také... Ale ja to beriem, akože vieš, platia ten vývoj. Keď si zoberieš, že teraz, keď si zoberieš, že čo všetko dokáže ten Photoshop za pár sekúnd, čo keďže fotíš dlhšie, vieš, aké to bolo kedysi niečo odstrániť z pozadia. Že to bolo peklo. To bola operácia. To bola fakt operácia, že proste ty si musel mať, že doktorát podľa mňa z biomechaniky, aby si pochopil, čo máš odstraňovať a odkiaľ to môžeš zobrať. No, dneska označíš remove. Áno. Takže akože ja s tomto súhlasím. Nevedel som teda, že akože pre fotografov v tom základnom balíčku je menší počet kreditov. To je také, že ja napríklad podľa mňa mohli úplne v pohode vyhodiť ten ich cloud. Ja nepoznám podľa mňa iného človeka, čo to používa. Ja taky ne. Takže... Akože, víš, máme takovou, že kroužek fotografický, učíme dorost, oni sú to 20-ročné decka, akože vysokoškoláci, středoškoláci a chodí byli tam aj 7-ročné, akože decka úplne. A to sú také týždenné kurzy, že máme ubytko, akože skvělý to je a fotíme od nevidím do nevidím. Akože ne, že bych je nutil, a oni chtějí, že jo, do 1 do rána. Tak máš možnosť, vieš, chceš sa učiť. Ale vlastne, takže to je, akože, na toto je to super, že dostáváš relevantní informace od lidí, co, nechci říkať, že fotka živí, ale dělají to velmi dlouho a jsou v tom dobrý. Aspoň teda si to doufám říct, že jsem aspoň trošku dobrý. Tak ináč by si nebol tam, kde si, hej. Áno, akože, ale tak furt se necítím, jak ty víš. Ale počkej, akože takto. Ja neviem, aké sú o mne predstavy, hej. Lebo ja si vôbec nemyslím, že viem fotiť. Ja mám iba šťastie, že to nejako fejkujem a proste ľudia by to berú. Keca. Ne, vážne, akože úplne vážne teraz. Ja mám za svoj život 6 fotiek, s ktorými som fakt spokojný. 6? 6 fotiek, s ktorými som fakt spokojný. Ja som teraz odozdával jednu zákazku, brutálny rozpočet, klient bol úplne na mäko z tých fotiek, ja som na to včera pozeral, keď som to kopíroval na disk, lebo som to fotil minulý týždeň. Pozerám, že preboha, oni mi fakt dohradia faktúru, že to je strašné. Lebo už vidíš, a tu na chyba, a toto sa dalo lepšie, a toto sa dalo lepšie, a toto sa dalo lepšie. Ja mám 6 fotiek, s ktorými som spokojný za celú moju fotografickú kariéru. Tak akože kdybych měl vybírat takové, že top, úplne, že top z toho, co mám, to by bylo těžký. Akože asi nebylo by ich 6. No, proste, že podľa mňa neexistuje fotograf na svete, ktorý by si povedal, že ty vole, všetko, čo vyjde z môjho objektívu je zlato. Ne. Respektíve možno si to o sebe myslí, hej. Ale proste, lebo aj keď sa akože naozaj, že píšem si občas aj stretnem tie akože naozaj, že mená fotografie zahraničné, Dana Vojtecha a podobný. No sa si napíšeš teda. No ty si mi nenapísal. Ešte ja som ti musel napísať. Ale že proste je podľa mňa aj ty, naozaj tie obrovské mená fotografie zahraničné si podľa mňa tiež sú stále tak, že pozerajú na to, že toto by som mohol zlepšiť, to by som mohol zlepšiť. Tak zlepšovať sa musíš vždycky, že jo? Nesmíš sa zastaviť, potom to ide do háje. Ako, ja to mám to isté. Upravíš fotky, uděláš si galérku, uděláš export a druhý den poznáš, že Ideme ešte raz? Toto sa mi nepáči, no? Akože stalo se mi, že jsem měl, to je takový, na úpravy musíš mít, že i také to myšlenkové rozpoložení a náladu a musí to být taky, že musíš být v pohodě a jdeš na ty fotky. Když už si na tom chceš fakt záležet, tak je to takový, že nemůžeš být v strese takovým stylem, že rychle odezdám hotovo. Jakože dá se to, hej?
Ale když si to chceš užít a mít pěkný edity, tak záleží, čo robíš. No hej, tak ja to tak mám, lebo robím aj také edity, ale že jsem to urobil, potom jsem si udělal tu galerku, udělal jsem si selekci těch už upravených fotek, co tam mám, pozeral jsem tu galerku. Control A, reset. Znova. Vieš čo, ja som to dotiaľ ešte do väčšieho extrému. Fotili sme teraz v lete, klientovi doniesol, že archívne víno. OK. Není to lacná záležitosť, tak proste si to, mali sme nejakú predstavu, nafotilo sa to. To bolo, že jedna fotka, 8 hodín svietenia. 8 hodín? Ja som odmietol retušovať. 8 hodín som to svietil, lebo víno sa fotí katastrofa. Lebo áno, to sa odráža, všetko vidíš. No. Všetko vidíš, takže proste ja som bol, že 2-3 krát som išiel do Fomeju, proste, že toto potrebujem ešte, toto si ešte beriem, toto mi objednaj. Nafotil som to, upravil som to, pozerám na ten displej, že v pohode, pošlem to klientovi a stále mi tam niečo nehralo. Vytlačil som si to, normálne, že ak som mal výtlačok na nejakej A3, tak som to hľadal, lebo proste už vidíš, na monitore to už vidíš ako keby vo vrstvách, vieš? No jasne. Takže ja si to tlačím, keď mám takéto niečo, potom volám klientovi asi o 3 dní, že idem to prefotiť. Máme toho do koša. OK, tak to je iný hardcore. Tak som si to prefotil, to som svietil 2 dní. OK. S tým, že som si už zobral do štúdia proste veľký monitor, aby som to videl, že nie na notebooku, ale na monitore pripol som tam ešte aj telku, aby som to mal že ešte väčšie. Presvietil som to, že na totálku. Poslal som to klientovi, že s týmto som už spokojný. A on nevidel rozdiel. On že, čo sa tam zmenilo? Klasika. Ale akože pre mňa to bolo to, že vieš, akože taká nejaká profesionálna hrdosť ti to nedá. Mne tam proste vadil jeden odraz, ja som nevedel pomenovať, ktorý odraz mi vadí. Chápem, úplne, akože fotil som, mám odfoceno, ale asi 1000 flaší, takže vím přesně, o čem mluvíš, je to peklo a zvláště, když máš černou flašu, tak tam je vidět úplně všechno. My sme mali tmavú flašu bieleho vína, archívnu, ktorá mala byť zaprášená a celé sme to dávali do takej tieňohry. OK. Čiže ja som išiel, že difúzne fólie na difúznej fólii. Ja som si dával posielať, čo máš tie rolky difúzky, ja som si dával posielať všetky density. Ja som nevedel, ktorú budem potrebovať. OK. Lebo však oni majú 3 alebo 4. Všetky som si dal poslať, nakoniec sme použili ten najtvrdší, aj tie som si dal potom poslať ešte nejaké 2 navyše. A to proste som čakal, kým mi to dojde, lebo proste to nedrží štandardne skladom v takom objemu. Takže, ale vieš, že toto mňa napríklad strašne baví na tom. Mne taky. Že prídeš do toho momentu, keď ťa to proste challengeuje a super je, keď to príde, keď je tak trošku že voľnejšie. No, že ja som mal šťastie, že prišlo to v lete, vieš, že keď máš trošku menej roboty, a.k.a. si v robote iba 8 hodín denne. No. Takže a vtedy vieš, že to také, že máš tu možnosť si to akože prefotiť, že to není v takom tlaku. Tak to máš super, protože zatím jsem mal iba takýchto focení jsem měl, že velmi, velmi sporadicky málo, že extrémně málo, že můžu si říct, že idem tam znova a prefotím to. Lebo ja väčšinou fotím také veci, že to už sa zapakovat nebude. Akože toto bola product shot, hej, že to som mal možnosť. Že to bolo našťastie v pohode, no akože ťažko by som prišiel na majstrovstvá sveta, že poď ešte raz ten finálový prejazd. Že prosím ťa, môžeš mi tú cílovku prejsť ešte jednou? No, a trošku viacej sa usmievaj prosím ťa do kamery, lebo som tam. Akože to nejde, to fakt nejde. Akože to sú fakt situácie, že nemá šancu, ale byl jsem tu tady u nás ve studiu a právě, že presne to isté, ale nesvítil som to 2 dny, ale dělal jsem si produktový svícení a to už bylo takovým stylem, že vyrobil jsem si vlastní produktový stůl, ale ten jsem nepoužil, měl jsem to normálně na stole, lebo jsem svítil, nevím, co to byla voňavka, ale to už bylo takovým stylem, že já jsem si vzal ten produktový stůl a dal jsem ho normálně jako dosku. Že jsem ho dal normálně na výšku, jsem ho opřel do 2 stativů a měl jsem to jako velkou bílou dosku ještě, lebo jsem svítil skrz ní. No, na to máš tie folie. No, akože máš tak folie, ale ja som měl tú bílou dosku, že jo. Tak som si dal jednu dosku, potom ešte jednu odrazku, hore odrazku, tu odrazku, hentu odrazku. Pak som to všetko celý zabalil do tady těch černých vlastně z těch stínidel, aby tam nebyly žádný odrazky nikde, tak jsem to tady takhle zabalil. To bylo jak salát, to byly vrstvy. A pak jsem si říkal, to odfotíš, ne? Tak koukám na to, říkám, jo, dobrý. Ani jedna retuš. Co se týče odrazu. Presne. Ani jedna, to byla, že voňavka, zlatý čumák, že prostě to byla taky ploché zlaté, nevím, že znáš takový gravírovanie, čo majú, nie? 1 milión, taky ta voňavka vypadá to jako cihla. Okay. A vepředu máš prostě zlatý čelo, který je rovný a tam máš gravírovaně prostě tu jedničku takovou peknou. Přesně si věděl. A
to je milión odrazů prostě. No, a že je extrémně. Ale ty tam máš takovou zajímavou texturu, takovou zlatou texturu a ty tam prostě chceš mít. A já jsem to nasvítil takovým stylem, že ani jedna, prostě jeden cvak hotovo. No. My sme teraz takto, asi mesiac dozadu som sfotil šperky. Petre To je Todd. peklo. Ja som si, čo máš také tie flagy. No. S tým frameom, dáš tam bielu, tak som si dal jeden záfoťak, aby sa mi foťak neodrážal. Okolo foťaku som si vystrihol látku, No, aby sa mi ani foťak neodrážal. Čiže ja som mal také dvierka, som ma takto otvoril, prišiel k foťaku, zaostril, zavrel dvierka a odfotil tak. já jsem si foťák zabalil vlastně do té bílej vrstvy, co máš od odrazky. Tak já jsem si do toho zabalil, aby neodrážel, takže rovnako. Ja som zobral nejakú bielu látku, ja som tam vystrihol dieru, aby sa mi to ešte ani nelesklo, lebo aby som mal akože matnú bavlnu. Hej. Tým pádom, ktorá sa mi neodráža naspäť svetla, nevidím to v tým šperku. No jasně. Takže šperk to je peklo. Lebo my sme mali nejakých 80 šperkov, čo sme mali nafotiť. A teraz kebyže to mám všetko vyretušovať, ja hovorím, že ja to radšej budem 2 hodiny svietiť. Čím lepší robotu si uděláš v té přípravě, tím méně roboty máš za kompem. Ale toto ľudia musia pochopiť. A ano. to pochopíš až praxou, že ono, že super, že to vyfotoshopujem. Ano. Keď máš jednu fotku, dobre. Ale keď máš, 50-70 fotiek, Jo. ty vole, že sa zblázniš. Jo. To jsem říkal naposledy Mišovi, když jsme tu měli jedno focení a že jsem mu říkal, že vždycky, když řeknu, že to vymažu v postpro, tak mě kopni, jo. Tak. Tak vždycky Mišo to, že Martine, a že aha, ne, teraz to odfočíme jinak. No, akože radšej si to presvietíš, alebo proste nejako ináč urobíš. Jasné, akože treba vedieť, čo dokáže Photoshop, Ano. treba vedieť, čo potrebuješ ty, lebo veľakrát urobiť to vo Photoshope je rýchlejšie. Veľakrát sú situácie, keď je to veľakrát rýchlejšie, alebo proste, čo, keď fotíš reklamnú kampaň, tak nepočkáš, kým sa ti vyprázdni celá priestor, hej? Takže tedy to rýchlejšie vymažeš. Ano. Takže treba vedieť, čo dokáže Photoshop, treba vedieť, čo dokážeš ty, že čo je jednoduchšie robiť tam, čo je jednoduchšie robiť tam. No, aby si za tím kompem potom nezestárnul, víš. Ale vieš, od toho sme platení. Ano, ale nemusíš tam být tak dlouho potom, když si to... Ja nenávidím Photoshop, takže jakým to môžem robiť na placi, to robí na placi. Tak, já se Photoshopu vyhýbám jak čert kříži. Já když nemusím, tak do něho nejdu. Ale to je preto, že to nevieme používať, vieš. A to je jedna věc. Dobre, my už sme starí na tie AIčka a iné túly. To je, jakože je fajn, že tam ta funkce je, to je pro ty děti, pro nás to moc není, ale strašně mi tam vadí, že když použiješ ten generative fill, že když ho náhodou použiješ, To vidieť. jednak je to vidět, ale on neumí to rozlišení. To je ten problém. Ja si myslím, že toto sa časom dovie, že to je teraz. Už jsem to vyřešil. Hej. Já už jsem to vyřešil. Máš tie expandery a neviem, aké blbosti, akože dokážeš to, ale skôr je to tak, že je to akože určite ten generative fill, alebo celé AIčko je nejaká budúcnosť. Akože pomáhá to, je to super, ale ne, prostě já jsem Ja som tiež stará škola, akože čo dostanem na čip, to dostanem na čip No, a to akože vlak nejede. Tak. Proste to musí byť na čipe, som rád, že mám klientov, ktorí to už chcú mať takto, No. že nechcú mať tie priemerné veci z AIčka, ale som rád, že mám tých klientov, ktorí proste chcú mať tú kvalitu No. a ktorí to chcú dostať na čip. Takže proste, aby to vyzeralo realisticky. Tak. A teď si mi výborně nahrál. No hovor. Jak jsi se dostal do té situace, nevím, či to jakože pro diváky myslím, že kdy se ti ty klienti začali ozývat sami. Že tam si jakože dospěl, nebo si začal lepšie fotit. Co jsi zmenil? No, Že jsi tam, kde seš například. Já vím, že to je dlouhý proces, že to není také easy. no sem som prišiel výťahom. Aha, A potom po chodbe, hej? Áno, potom po chodbe a výťahem, to je jasný. Ale čo sa týka tej fotky, ja som za celú svoju kariéru napísal dva cold maily. OK, Čiže nemal som kontakt a neoslovil ma napriamo klient. OK. Ja za celý život som napísal 2 cold maily. To je hodně málo. Ja to odmietam. Tak já jsem nenapsal žádný, ale... No, pre mňa je to, že za teba má hovoriť robota. Ano. To, ako vystupuješ, to, ako sa správaš, to, ako rýchlo to dokážeš dodať. Proste celý ten balík. No. Lebo... A jak se ti ty klienti našli, když ještě nebyl A čo Instagram? ja viem? Nebo Ja Facebook, neviem. nebo Ja také neviem. ty socky prostě, také zažité socky. Neviem, akože viem, že napríklad jeden klient, čo som sa teda pýtal, čo mi tak vždycky akože uviazne v pamäti, keď sa ma niekto pýta, že ak dojde klient, tak zvoní mi telefón, dvihnem a povedali mi, čo chcú, nafotili sme, nejaký event, alebo neviem,
to je podstatné už teraz. A asi na 3. evente sa opýtam, že počkaj, ešte vôbec na mňa došli. Že ja som zavolal kamošovi, že kto im fotí veci, dá mi na teba číslo, tak som ti zavolal. Som dobrá, videli ste web, videli ste Instagram. Nie. Keď je on spokojný, budem aj ja. Ako... Celá pointa. Ja väčšinou tak idú na doporučení, že lidi mi zavolajú a proste idem. Hej. Takže za mňa, akože keď sa chceš dostať k zákazkám, ja teda fungujem metodou, že ja idem na odporúčania, ale To platím isté. si reklamu. OK. Ja si platím reklamu iba z toho dôvodu, aby tí klienti, ktorí čo neozvali pol roka, Aby o tebe vedel. aby vedeli, že stále fotím. Jasne. To je jediná pointa, to znamená, akože ja mám že najjednoduchší targeting, aký existuje na sociálnych sieťach, Boost. No jasne. To je easy. Proste úplne, že žiadne špekulácie, dobre, čo máme, iné projekty, tam už musíš, ale na tomto ja mám že absolútne najjednoduchší targeting, absolútne najjednoduchšie, teda nejdem cez to tlačítko Boost, hej, Áno, ale idem cez ad manažera, jasné. ale úplne najjednoduchší spôsob. Akože, áno, Podľa mňa najefektívnejší. zažil som, respektíve takto, kamoška dává nějaké sporadické věci na Instagram a tak dále, ale že stane se jí, že třeba, já nevím, 2-3 dny tam něco nepřidá, hej, a ty lidi začnou volat, že a ty to ještě robíš? Že ta doba je dneska tak strašně rychlá, že něco nepřidáš, jak jeden den nedáš storku, tak ty lidi si myslí, že už to neděláš. Vieš čo, toto je podľa mňa akože iba nejaké naše pomyselné. My sme to s Mišom Barokom, však sedíme spolu v kancelárii, tak sme to skúšali. Ja som 3/4 roka nedal von video na YouTube. OK. Nič sa nestalo. Ale to je video na YouTube. Ne, nič sa nestalo. Môj Instagram, však ja mám jeden post za mesiac. To seš ty, ale. Ale nie, tým ľuďom je to jedno. Oni si spomenú na teba, pretože mali s tebou dobrý kontakt, dobrú komunikáciu, nesprával si sa ako hulvát, prišiel si slušne oblečený, prišiel si na čas, snažili sa im pomôcť, v čom sa dalo, možno aj nad rámec rozpočtu alebo dohodnutých podmienok, snažili sa im pomôcť, oni si na teba spomenú kvôli tomu pocitu, čo mali na tom fotení. Oni si možno tie fotky sa nevyznajú. Že pre nich, vieš, aj tak to pozerajú na nevykalibrovanom monitore, ideálne na telefóne. To je na tomto nejhorší, no. Nie, to je tá doba. Je ale to tá doba, že ty se s tím, jak nech si říkáš, jebkáš se s tím úplně s tou fotkou takovým stylem, kalibrovaný monitor, máš EIZO, já nevím co, a potom ty přijdeš a hele, na telefon, že tak to hele. Ale ono je to v poriadku, lebo oni to tak konzumujú. Ano, já hovorím, já nechci, aby ostatní lidi nutně musí mít EIZO, že jo, to je jasný, že nemusí. Ale mohli by mať, hej, ale... Akože... Ale je to v poriadku, vieš, že toto je proste to, ale tí ľudia si spomenú na tú emóciu, čo mali počas toho fotenia. Jasne. A toto, keď ako fotografi pochopíme, že ich vôbec nezaujíma, či máš 1:2 sklo, ich vôbec nezaujíma, či máš EIZO, ich vôbec nezaujíma, či to nasvítiš na profota. Oni si pamätajú to, ako prišli, ako ich uvoľníš a či sa im páči ten výsledok. To je jediné, čo tých klientov zaujíma a čo by aj nás malo zaujímať. No jasne. Je úplne jedno, aký máš objektív. Dneska akože, ja si dovolím tak skromne tvrdiť, ak to vieš nasvietiť, tak to odfotíš aj na telefón. Svetlo je základ. Takže, no, emócia je základ. Akože, to, čo fotíš? Áno, ale akože u toho obrazu jako takovýho, nebavím sa o to, ale že když to dobře nasvítíš, tak už dneska pomalu nepoznáš, či je to telefón nebo foťák. To už je jedno. No. A vieš, a toto napríklad ja stále aj všetkým vysvetľujem, že ty sa chceš učiť fotografiu a teraz máš nejakú takú logiku tej fotky, hej, alebo aj videa, to je jedno. Máš, že čo fotíš, pointa, ako je to nasvietené, akým objektívom, akým foťakom. Ale ak máš s prepáčením hovno, tak môže mať aj Hasselblad, stále to bude hovno vo veľkom rozlíšení. Samozrejme. A ľudia riešia ten fotoaparát, namiesto toho, aby riešili to, že ako pracovať s tým človekom, ako si nájsť ten krásny moment, ako si to pekne nasvietiť, že to know-how, a chcú to nahradiť nejakou rýchlou technikou, čo vedia prísť do obchodu a kúpiť to. A minú obrovské množstvo peniazí a prestane ich to baviť, kým pochopia, že tá pointa je tu na začiatku a to je to, že čo fotím, akú to má výpovednú hodnotu, akú emóciu to zanechá vo mne, akú emóciu to zanechá v divákovi, ako je to nasvietené. To nasvietené musím vedieť know-how, znalosti. Potom je ten objektív dôležitý. A vo výsledku ten fotoaparát, to je to posledné. To je úplne najmenej podstatné. Jasne. Dneska, keď zoberieš, že najlacnejší foťák z dnešných moderných, čo stojí 500 eur. Ježišmaria, ten už umí všetko. To už umí všetko. Akože ja bych za tie funkcie pred 20 rokmi... Ježišmaria. Ja však
Ty si mi ukazoval, že začínal na 300D kanoniackej. 6 megapixelov. 6 megapixelov, na IS-400 bol piesok. Áno. Na 800 Sahara. Víš co? A na 1600 piesočná búrka. To je maximum. To je maximum, To hej? bolo maximum. No a dneska si zoberieš foťak, ja neviem, čo je najnižšia rada, nejaká R10. No ježišmaria. Má to ISO 100 000, No, ostrenie na oči. áno. 11 FPS či koľko? No a to ti stačí. A akože, to byla 1DX Mark 3. To je v podstate, Tak. když to vezmeš... Dvojka, ano, hej? Dvojka, No. no. Ale když to vezmeš papírově, tak je Áno. to... Akože, sorry. Čiže dneska ten foťak máš brutálny a ľudia myslia, že vymením foťak. Ne. Keď chceš vymeniť, vymeň objektív. Áno. A keď chceš niečo vymeniť, najdôležitejšia vec je 2 palce za hľadačikom. Si to ty, Áno. tvoje znalosti a to, čo tou fotografiou chceš povedať. No jasne. Čiže proste ty sa musíš ako keby viacej dostať do tej podstaty, prečo to robíš a nie tak sa sústrediť na tú techniku, čo ja vidím ako ten najväčší akože zlom bodu pre tých ľudí začínajúcich. A preto ja som napríklad rád, že aj vy robíte tieto podcasty, že my s Míšom preto sme aj spustili vlastne projekt vzdelávania, robíme vlastné YouTube, aby tí ľudia pochopili aj z našich úst, že nie ten foťak je to dôležité, ale to, ako ho vieš ovládať a ako rozmýšľaš nad tou fotkou. Keď nad tým rozmýšľaš pekne, respektíve nie, že pekne, keď nad tým rozmýšľaš, Mám ho hladkať ten foťak. môžeš ho pohľadkať a povedať, bože, dobrý si, ale keď nad tým začneš rozmýšľať, čo tým chceš povedať, tak v zásade v tom momente všetko to ostatné, čím máš silnejšiu emóciu a vypovednú hodnotu tej fotky, tým viacej ide to všetko ostatné do úzadia. Samozrejme. Keď budeš mať, že teraz sú nejaké konflikty, vojnoví fotografi by o tom vedeli povedať. Ježišmaria. A je úplne jedno, aké je svetlo, jak je to nafotené, či tam je ISO bambilión a piesočná burka, lebo ty vidíš z toho tú emóciu a to je to najdôležitejšie. Naprosto s tebou souhlasím. Tá pyramída, áno, v konzumnom svete dávame foťak na prvé miesto, bavíme sa tu Nikon, Canon, Sony, robíme si do seba srandu, ale vo výsledku je najdôležitejšie to, čo fotíš a akú to má emóciu, akú to emóciu v tebe vyvolá. Áno. A keď je to dobré, poď na telefon. 100% s tebou souhlasím. Milí diváci, určitě sledujte tohohle člověka, co dělá, protože to dělá dobře, dělá to dlouho a živí ho to. Sú lepší fotografie ako ja. Ty sa oplatí viacej sledovať. Dobré, ale myslím, že ty máš výpovědnou hodnotu úplně skvělou. Na vysoké úrovni bych to povedal, co se týče tvojej tvorby. A hlavně máš výborné znalosti, co se týče i tohto, svícení, fotky a tak dále. Takže kdybyste chtěli poradit, tak dáme všechny linky do popisu. A i na vaše kurzy máte to Lens Brothers? Máme s Lens Brothers s Míšom. No, takže a ještě na ty kurzy dáme tam link, abyste věděli, že kam jít pro tu relevantnou odpověď na váš dotaz, tak určitě dobrý kontaktovat tyhle ty dva. Aj tu nám ešte oni vedia. Že vraj. Tiež si myslíš, že ja viem, takže... Tak něco se najde, jakože už mám za sebou taky ale každý máme niečo iné, čo vieš. Ale že tak akože... Ja si nedovolím ísť vôbec do fotenia aut. Pre mňa je to 4 kolesa volant. Je to docela náročný. Jakože... Ale ja nehovorím, že není, ale proste ja si napríklad, ja preto to napríklad nerobím kritiku portfólií. Bo neviem, aké boli podmienky fotenia. To je těžký. No. Vieš, teraz niekto, minulé za mnou prišiel kamarát, že ohodnoň mi túto fotku, že pekná. No ale vieš, ja neviem. Ja neviem, či si sa tam mohol hýbať, či to je moment, či si tam mal tú modelku, čo viem, na hodinu, alebo si to mohol nasvietiť, alebo si tam bol 2 minúty, lebo tiež sme fotili Juraja Slavkovského týždeň predtým, ako draftovali a mali sme na neho 20 minút. No. A proste v polke fotenia sa dvihol a odišiel. No, hotovo. Lebo proste, že musím ísť, čaute. Vieš, a ty nevieš tieto veci, to znamená, nemôžem niekomu povedať, že toto by som odfotil takto, toto by som robil ináč. Áno, pokiaľ sa stretneme na jednej akcii, čo ja viem, keď chodíme fotiť vodný slalom, tak akreditáciu... A máte stejné podmienky. Máme stejné podmienky a vidím, čo sa dá urobiť. Že skúsiš trošku nižšie, skús tam toto zmeniť. Poradiť, no. Tam ti viem poradiť, lebo som na tom mieste a viem, aké máš podmienky. No, jasne. Ale mimo toho ja ti nemôžem povedať nič. Jedna vec, nevyznám do fotenia aut. 2-krát v živote som fotil na okruhu. Aj to na Slovakia ringu. Tam je pekný, ale... Hej, je pekný, ale proste vieš, že ja tam sa nevyznám. Ja nepoznám tie pekné zákutia, čo sa dá, čo sa nedá. Ja si myslím, že tá fotka je nádherná. A ty povieš, že pre Boha digitálne báhno, ale dobre. Ale vieš, ja sa sám seba, ja si nedovolím tvrdiť, že viem vôbec fotiť auta. Tak každý umíme něco. Takže... Fotka je strašně široký pojem, to nejde říct, že umíš fotit, to nejde říct, jakože třeba já
Já vždycky říkám, já se vyhýbám focení miminek a maminek, protože to prostě nemám buňky. Ja nemám tomu vzťah, akože pre mňa dieťa je deti nechcem ani. Ty aspoň máš? Mám. No, takže aspoň nejaký vzťah k tomu máš, hej, ale pre mňa je to, že a čo s tým? A co s tím? Vieš, že dobre, je to malý človek a čo s tým, hej? Je s tím sranda. To je jiný téma. To je iný téma, hej, akože do tohto nejdeme zabrdať. To je iný téma. Takže tak, no, takže akože podľa mňa každý niečo. No. Ale myslím, že sa tu ešte stretneme a budeme dávať ďalší rozhovor ešte. Ja myslím, že ty máš toľko zážitkov a toľko informácií a ja ťa tady chci znovu. Ja s radosťou dojdem, keď bude možnosť. Tak to bude ťažké. Ale dáme si iba akože tak, že ak to niekomu pomohlo, hej, takže určite. ak to niekomu pomohlo, tak do komentáru musia dať vedieť. Dobře. A potom dojdeme ešte raz, hej. Dobře. Úplně, s tím a musí souhlasím. to mať aspoň 2 zhliadnutia po toto video. Jedno je moje, jedno je tvoje. Dobře, OK, s tím souhlasím, takže pište všichni komentáře, aby ten člověk přišel ještě jednou a dal další hodnotné informace. Takže já jsem strašně rád, že jsi došel. Sorry, že já jsem ti tak utnul, protože no potom my jsme tady seděli 3 hodiny, že jo? V pohode, potešenie na mojej strane, že som vôbec mohol dojsť. Ja hovorím, že ak tieto rozhovory alebo čokoľvek pomôže jednému človeku, aby išiel za svojím snom a robiť to, čo ho baví, celé to má zmysel. Přesně, já jsem stejného názoru, takže pište, křičte, volejte, kdybyste něco chtěli vědět, tak tady ten člověk vám velmi rád poradí, kdybyste náhodou neměl čas, tak já vám taky můžu poradit, kdyby něco. On toho vie viacej, píšte jemu. Nejsem toho názoru, ale dobrý. Ale děkuju. A vidíme se v dalším dílu, možno s dalším nějakým zaujímavým hostem, možno zase s tebou. Když budeš mít čas, tak já musíš to prestriedať, vieš. Ja prídem potom zase o mesiac, o 2. Tak jo. Takže teďka další díl bude s někým jiným a potom si zase ty. Dobre, okay, dohodneme sa. Super. Takže těšíme se s vámi na dalšího hosta a mějte se krásně. Čaute, ahojte. Ahojte a ešte raz ďakujem za pozvanie.